Na blog Pizza.seo som napísal nový článok o tom, koľko stojí SEO. Je to otázka, ktorú sa nás často pýtajú potenciálni klienti a snažím sa na ňu odpovedať v súvislostiach. Ukazujem, že náklady na SEO záležia na tom, aké rôzne špecializácie do daného SEO projektu vstupujú, v ako konkurenčnom odvetví daný klient pôsobí a v neposlednom rade aj na tom, že v akom počiatočnom stave je jeho web. V článku ukazujem konkrétne čísla, to znamená počty hodín a sumy, podľa ktorých si budete vedieť vyhodnotiť, že či vám stojí za to sa do takéhoto SEO projektu púšťať. Moje meno je Andrej Salner a v Pizza.seo pôsobím ako senior konzultant.